všetkým by som chcel vysloviť úprimnú sústrasť pozostalým po záchranároch a samozrejme po pacientovi, ktorí s najväčšou pravdepodobnosťou stali obeťou tohto leteckého nešťastia. Po obeťach v tejto chvíli ešte intenzívne pátrame, vlastne máme identifikované iba dve tela. V ďalšom prípade treba ešte DNA a v ďalšom prípade sa ešte pátra. Ten terén je mimoriadne zložitý a neprístupný, čo sa určite podpísalo aj pod samotnú nehodu. Viete, že o zhruba krátko po pol jedenástej, teda už v noci po zotmení, naložili príslušníci hasičského záchranného zboru v spolupráci so záchranármi Air Transport Europe do vrtuľníku zranenú osobu, ktorá spadla z kamenného zrázu. Príbuzní sem prišli všetci, ako priamo z neho? Všetci nie, niektorej obete. Zároveň aj telefonicky, čo sa teda skontaktovalo so záchranármi, ktorí boli vo vrtuľníku, tak s ich rodinami, tak im bola ponúknutá psychologická pomoc. Sú pripravení psychológovia z Prešova, z Košíc, ak by bolo nutné, aby išli do popravkovej vlasti. Po zhruba hodine činnosti sa podarilo nájsť miesto, ktoré vykazovalo znaky zvýšenej teploty a ďalšími leteckými manévrami sa vlastne smerovali záchranné zložky, dva týmy, ktoré vyrazili prieskumní a následne aj patraci na samotné miesto. Po polnoci, zhruba okolo nejakej 2 hodine, sa už to miesto bolo presne lokalizované a nad ranom okolo 3-4 sa prvýkrát záchranári dostali k samotným troskám a začali prepatrávať okolie. Táto práca, ktorú leteckí záchranári a všetci záchranári vykonávajú, je mimoriadne nebezpečná a vlastne je to rok a mesiac, tuším, čo naposledy letecká spoločnosť Air Transport stratila vrtuľník, takže v tomto prípade opätovne vždy bojujú záchranári o život ľudí vo veľmi náročných podmienkach a sami mimoriadne riskujú život.